Na juhu východného Slovenska v Košickom kraji bude zajtra spočiatku polooblačno. Cez deň sa oblačnosť postupne zväčší a popoludní sa ojedinele môžu vyskytnúť prehánky. Maximum teploty na juhu východného Slovenska dosiahne 13 až 15 stupňov. Podobná situácia bude zajtra aj v Prešovskom kraji. Tu však bude popoludní oblačnosti o čosi viac a miestami sa môžu vyskytnúť prehánky, vo vyšších horských polohách snehové. Denné maximum teploty väčšinou od 9 do 13 stupňov. V horách bude zajtra tiež oblačné počasie, pričom najmä popoludní rátajte s prehánkami v polohách približne nad 1200 metrov snehovými. Teplota vo výške 1500 metrov sa bude udržiavať slabo nad nulou. V sobotu bude spočiatku polojasno, neskôr pribudne oblačnosť a popoludní sa vyskytnú aj zrážky, predovšetkým na severe. Denné maximum teploty dosiahne 13 až 18, v severných okresoch okolo 11 stupňov. Veľkonočná nedeľa prinesie premenlivú oblačnosť s prehánkami, vo vyšších polohách snehovými. Cez deň sa oproti sobote mierne ochladí. Na veľkonočný pondelok bude pokračovať oblačný charakter v počasí s prehánkami alebo dažďom. V polohách už od 900 metrov bude snežiť. Denné maximum teploty dosiahne v tento deň 8 až 13, na severe len okolo 6 stupňov. Po veľkonočnom období nás s veľkou pravdepodobnosťou čaká oblačné počasie so zrážkami, na horách snehovými. Počas dní príde k ďalšiemu miernemu ochladeniu. Denná teplota na severe bude len okolo 5 stupňov a na juhu slabo presiahne hranicu 10 stupňov. Pre mnohých z vás sa začína s veľkonočným obdobím aj dlhšie trvajúce voľno. Počasie, podobne ako dnes, bude pomerne premenlivé, oblačné a s častými zrážkami, predovšetkým na severe územia. Verím však, že vám nepokazí aspoň dobrú rodinnú atmosféru vo vašich domácnostiach. Prajem vám pokojný večer a pri predpovedi počasia dovidenia opäť zajtra. Tento program a úľavu od infekcií horných dýchacích ciest vám priniesla Kaloba. Kaloba, liek na infekcie horných dýchacích ciest. Predpoveď počasia vám priniesol Slovlux, slovenské lazúry na drevo. Revolúcia v zábave. Interaktívna show RTVS, čo ja viem, pokračuje. Ale pozor, teraz s novou verziou aplikácie. Stiahnite si zadarmo mobilnú aplikáciu a zmerajte si sily vo vedomostiach s tromi osobnosťami a 200 študentmi v pohodlí vášho domova a vyhrajte atraktívnu cenu. Viac na čojaviem.rtvs.sk alebo na Facebooku Čo ja viem. Čo ja viem. Na veľkonočný pondelok o 20.25 na jednotke. Ty vieš riešiť hádanky, však si môj. Jednu pre teba mám, otče. Kedy nie je Egypťan Egypťanom? Boh ti dal možnosť voľby, ako nikto nedostal. Odnesiem si ju so sebou. Boh žiada faraóna, prepustí môj ľud. Inak na vás uvalí mor a prinesie vám smrť. To náš pán k nám prehovoril! Dvojdielna dráma v obnovenej premiére pod digitálnej retuši Mojžiš. Na Veľký piatok večer na jednotke. Nachádzame sa v Zlatých Moravciach a ideme si pripravovať z najtradičnejších a podľa mňa aj najznámejších slovenských jedál, a tým sú pyrohy. Pyrohy vyberáme a sú už hotové. Sú? Dievčatá, sú hotové? Jasne. Sú. Slaňa klieta, tak môžem ti vyveštiť budúcnosť, keď chceš. Zo slaninky. Vdýchnite starým receptom nový život s Luciou a Tomášom. Vaša obľúbená kulinárska show Slovensko chutí. V utorok večer pomilujem Slovensko na jednotke. Tento program vám prináša Coop Jednota. Ďalšie gigantické štvrťfinále. No Camp sa naplní vierou, aká nedávno priniesla rekordný obrat v histórii súťaže. Barcelona je po prehre 0-3 v Turíne zdrvená. Preberú Messi a Neymar Barsu a zabránia triumfu starej dámy. Odveta štvrťfinále Ligy majstrov. FC Barcelona, Juventus Turín. V stredu večer na jednotke. Tento zápas vám prinášajú Unikredit,
a Gazprom. Sponzor Ligy majstrov UEFA. Čo máte na srdci? A čo na jazyku? Otázky na telo vám prináša moderátor Marián Miezga v novom zábavno-vedomostnom kvíze Záhady tela od 22. apríla na jednotke. Trénujte závity a držte palce. Bude zábava. Plamienku pomáhame nevyliečiteľne chorým deťom, aby ich cesta bola pokojnou plavbou. Prispejte svojimi 2%, aby nevyliečiteľne choré deti boli zahrnuté profesionálnou starostlivosťou a láskou v teple domova. Ďakujeme. Najúžasnejšia športová zábava pre celú rodinu opäť na Slovensku. 6. jún Poprad, 7. jún Prievidza, 8. jún Bratislava, 9. jún Nitra. Toto nie je basketbal, toto je Harlem Globetrotters. Lístky si zakúpite v sieti predpredaj.sk. Partneri podujatia. Počuj. Som samé ucho? Počuj ty ucho. Ucho, ptašku a hýbaj do obchodu. Kóp jednote teraz pivo Kelt, 1,5 litra len za 99 centov a čokoláda Milka 300 gramov len za 1,99 centov. Kóp jednota, najlepšie domáce potraviny. Dobrý večer, milí prítomní diváci, dobrý večer, milí televízni diváci. A keď sa povie zlaté časy, keď sa spomína na zlaté časy, milí priatelia, tak sa zvykne hovoriť aj to, že vtedy bolo ešte všetko dobre, že vtedy bolo všetko také naozajstné a poctivé, že vtedy víťazil obsah nad marketingom a že vtedy sa jednoducho lacná sláva nedala kúpiť nejakým výstredným značkovým oblečením alebo dokonca vyzlečením sa. Ale to možno už aj vtedy tak trošku existovalo. No, ale samozrejme, všetko sa dá nejako prežiť, zo všetkého sa dá vyrásť a keď nie vyrásť, tak zase vyzuť. Dámy a páni, pán Milan Lasica. Ďakujem vám. Vítajte, vítajte v zlatých časoch, pán Lasica. Nevedel som, že tu v štúdiu som taký obľúbený. Videli ste tú fotografiu? Nie. Tak keď sa pozriete, tu je za vami. Hovorím husar, o tom, že... fotil husár. To som sa chcela opýtať, že či si pamätáte pri akej... Pamätám, prišiel za nami, že by chcel s nami urobiť jednu fotografiu. A zavedol nás do Slovnaftu. Toto bolo Slovnaft? V Slovnafte. Vania bola jedine no, v Slovnafte. Tam všetci zamestnanci sa takto... No a tam sú také, alebo boli také kúpele, lebo to bolo pred viac ako 30 rokmi. A tam nás dal do tej vane posadil a odvtedy som vo vani nebol. Ďakujem pekne, pán Lasica, posaďte sa, prvé správa. No ale ja som tým chcela povedať, že také pikantné alebo možno trošku výstredné fotografie alebo scénky z rôznych filmov a možno aj zo súkromného života, to je práve to, čo zvykne doma, u nás doma i vo svete, presláviť všelijaké tie hviezdy. No, ale nášho dnešného hostia, priatelia, preslávili aj takéto kaskadérske kúsky. A je to tu.
Sadaj, vezmi to za mňa. Páni, milí diváci, Paľo Habera. Ahoj, čau. Vítaj. Takto. To keby videl Chuck Norris. Sa prepadne od hanby. Ale úprimne, kým nezabudnem, Pali, bol si to ty? Ale ja som skôr počúval ten dubbing, ktorý sme robili do toho a som si spomenul, že vlastne všetky tie zvuky, tie vzdychy, všetko, to sa postprodukčne dorábalo. To sa mohlo aj v inom filme použiť. Jediná scéna z toho filmu nie som ja, ako idem na streche toho kamionu. To bol kaskadér. To nechceli risknúť, že by som spadol a že by sme v tom Rusku, kde sme sa vlastne dostali, čo bol vlastne môj prvý a posledný krát, čo som bol v Rusku na pár dní. To bolo tesne po revolúcii. Smutný alebo veselý? Bolo to také zvláštne, lebo nás dovezli, vlastne lietadlo nás dovezlo v noci do Ruska, do Leningradu vtedy ešte. Mm-hmm. My sme pristáli, to letisko vyzeralo také ani na Slovensku dneska nenájdete. To bola len jedna búda. Tak sme tam nejak prešli tadiaľ a to bolo naozaj veľké mesto. Leningrad je veľké mesto. No je? Viezli nás v noci, bola zima strašná, to si pamätám, v takom nejakom Čavdar sa to volá ten autobus, kde bolo cítiť naftu vo vnútri. Hodili nás do hotelu, narýchlo sme sa ubytovali, lebo sme boli unavení. Tie izby boli škaredé, depresia zavládla. A ja som mal ešte väčšiu, lebo ráno som sa zabudil, otvoril som takto závesy a podobnou bola Aurora. Kompletne tam celá odparkovaná tá loď, ktorá spôsobila to, že veľa ľudí bolo nešťastných. No tak ale aby vám zase bolo jasné... Ale už nestrieľa. Nie, bola odstavená a to bol taký ten symbol tých... V každom prípade si ale myslím, že to vyžadovalo aj také tie bitkárske scény, nejakú kondičku, nejakého športového ducha aspoň. Uh-huh. Ty si bol v škole, ako športoval si ako dieťa, alebo napríklad v základnej škole, hej? Ja som hodne športoval. Ja som hrával volejbal za Brezno, za Mostárem Brezno. Od 9 rokov som vlastne trénoval až do 18-ky volejbal a popri tom som ešte robil lyžiarského inštruktora tam u nás v Brezne. Tak mal si základy. Mal som k tomu veľmi blízko. Inak Tisovec hrával s Mostárňou Brezno, volejbal. Ja viem, ale tam sa kvám ťažko. My sme boli strašne unavení, keď sme došli do Tisovca. To bolo 30 kilometrov serpentínami. Áno, a bolo zle aj od žalú. 30 kilometrov a peši, to je dosť. Vy ste športovali, pán Lasica, v škole? Ja som tiež športoval loptová hra basketbal. Lebo som bol vysoký, vtedy relatívne to stačilo na basketbal. Dnes by som už nemohol byť ani rozhodca. Hovorilo sa, a myslím, že no už teraz sa to nehovorí, ale dakedy sa to hovorievalo, že z chlapca dokáže chlapa alebo muža urobiť vojna. Ale vy, neviem, to si ešte potom povieme, alebo mladí muži, alebo študenti, ktorí študovali na nejakých umeleckých školách alebo umelecké smery, tak mali trošku inú vojnu. Pozrime sa, akú. Takže, nech žije v ústni. Koľko je to vlastne rokov, čo sme boli vo vojenskom umeleckom súbore? V 62. sme tam nastúpili, tak to je teda dosť rokov. Náhodou to vidím túto čiapku. Hovorí ti to niečo? Áno, no takéto sme mali. V tých koncertných uniformách, keď sme chodili po meste, s týmito čiapkami a obyčajní vojaci nás zdravili, lebo si mysleli, že sme dôstojníci, ale my sme dôstojníci neboli a už asi ani nebudeme. U
už asi ani nebudeme, tam zaznelo, pán Lasica. Ano. Kým začnem trošku no, tú tému... No nebudem už dôstojník. Keby som bol v politike, tak možno, že... Ale máte každý nejakú hodnosť, nie? Akože ja som obyčajný vojak. Mne sa nepodarilo získať nejakú hodnosť, lebo v tom vojenskom umeleckom súbore, kde som bol, to bola dobrá vojna, ano. Tak tam hodnosti nedávali. A potom, keď ma odtiaľ vyhodili a preradili do útvaru, tak už na hodnosť bolo neskoro, lebo o pár mesiacov som išiel do civilu. Takže ja som obyčajný vojak. To je také smutné. Teda, ale už to, čo už teraz? No? To, Paolo, ty máš nejakú hodnosť? No my budeme s pánom Lasicom, keby sa niečo zomlelo v prvej línii, lebo sme na tom rovnako, čo aj sa týka hodnosti. Ja som tiež absolvent vojenského umeleckého súboru. Na vojnu som išiel len na rok, lebo som išiel na vysokú školu. Nie kvôli tomu, že by ma tá vysoká škola bavila, ale aby som nešiel na 2 roky na vojnu, mm-hmm. tak som išiel iba na rok potom neskôr, keď som to doštudoval. Ja som mal tú smolu, ja som chcel ísť do Bratislavy, lebo sme tu už bývali, lebo sme tu zostali po vysokej škole, ale mal som tú smolu, že robili sme normálne prímačky do VUSu, takže som tam prišiel, tam bola nejaká komisia z tých vojakov, ktorí tam sedeli, musel som niečo zahrať, zaspievať a oni sa na základe toho rozhodli, že či ma berú alebo nie. Ale ja, keď som odchádzal, tak som počul iba také, že za tohto ti dám 2 husle a trumpetu. Takže oni si, to boli velitelia tých umeleckých súborov, a oni si ma čenžli do tábora a vymenil ma za 2 husle a trumpetu. Do tábora ako do mesta, hej? Nebol si áno, do mesta, niekde tábor, v nejakú, odsunutý do nejakého tábora. Tam bol západo v nejaký okruh, nejaký taký divný vojenský, takže tam som ja bol vo VUSe. Pán Lasica, ja... my sa dosť často stretávame, takže som počula už zo pár tých vašich krásnych vojenských historiek, najmä keď hovoríte tie, keď citujete tých svojich veliteľov všelijakých. Ale s Julom, vy ste boli spolu s Julom na vojne? Áno, my sme spolu takto. Ja som končil Vysokú školu muzických umení a ponúkli mi, že môžem ísť do toho vojenského umeleckého súboru na 2 roky. My sme nemali vojnu na škole. Ale podmienka bola, že pôjde som... Julo. Ale Julo bol len v 3. ročníku ešte, tak ja som ho nahovoril, že aby prerušil štúdium. Nebolo ho treba veľmi nahovárať. Prerušil ochotne a už to potom nikdy nedokončil. Tak sme boli spolu v tom vojenskom. Ale traduje sa nejaká historka. A tu práve neviem, či ja poznám od vás, že vy ste vraj nejaký poplach raz s Julom... No tak vyvolali kvôli tomu nás dali do toho útvaru. Ale to nebol môj nápad, to bol Julov nápad, on ho aj zrealizoval, obtelefonoval všetkých vojakov z tej vrátnice vo vojenskom umeleckom súbore, ktorý bol na Škovrančej, tam, kde je tá budova rozhlasu, ano. Tá pyramída obrátená. A obtelefonoval aj civilných zamestnancov, to bolo v noci o 2. 1. apríla. A tam bol predpis, že keď je vyhlásený poplach, všetci musia prísť do toho vojenského umeleckého súboru a nastúpiť do autobusov a tie ich odvezú nevedno prečo do Rače. A oni všetci prišli a hľadali, kde sú tie autobusy. A tam bol taký nápis, niektorí prišli peši až z prievozu, lebo už nefungovala doprava. A tam bol taký nápis, nech žije 1. apríl. Pardon. A dá sa povedať to. No, to bol dôvod nášho preradenia do útvaru. Chápem a páčilo sa mi, že nevedno, prečo do Rače to sa... Áno, a to naozaj to neviem dodnes. A ani do útvaru sme nemohli my dvaja s Julom ísť do toho istého, že aby sme to nerozvrátili tam. Takže ja som išiel do Trebišova a Julo do Michaloviec. Aj to chápem. Áno. No, Paolo, ty si to skúšal v začiatkoch tvojich hudobných asi naozaj na všetkých frontoch. A pamätáš si ty, kedy si ty... prvýkrát vystupoval v televízii. Ak nie, tak archív si to celkom určite pamätá. Bolo to na festivale politickej piesne. Pozrime Bože, sa na to. Starý pán
samotár. Vždycky hladí a si vzpomíná jeho krása zakvitlá. Som ti chcela povedať, že bude aj horšie. No, potom... Že je teda potles. Potom si to skúšal, teda Palo to skúšal ako vdú, to je zaujímavé slovo, vdú s breznianskou rodáčkou Evou Wolframovou. Eva Wolframová a Palo Habera. Príklad na to, ako sa to robiť môže, ale nemusí. Máš ma, to nie je No. A napokon, sa Palo ocitol aj v kapele Avion Fera Griglaka. Palo. Vieš, čo si myslím? Že budeš mať radosť z tohto, z tejto relácie, lebo raz si ju budeš púšťať alebo svojim deťom a vnúčatám od svojich začiatkov a budete sa na tom úprimne baviť. Ja mám takú, vážne. Ano. Tiež sa na sebe výborne bavím, lebo však aj je na čom. Ale z tohto, čo sme teraz videli a počuli, to vyzerá tak, že čo? Že si bol vyberavý, alebo si dlho hľadal cestu k nejakej takej svojej kapele, vlastnej kapele? No nie, ty dobre vieš, že keď je človek z Brezna alebo z Tisovca, Dobre už. Tak hľadá cesty, keď má rád tú muziku, ako sa dostať tak, aby tú muziku mohol robiť, keďže ju má rád, aby to bola jeho práca. A u nás boli vtedy dva festivály, a to bola Politická pieseň a Bratislavská líra. Aspoň čo si ja pamätám. Na líru to sa nedalo. Na Politickú pieseň tiež sa nedalo, ale svojí píli, sem to dokázal, jak sme videli, že sme sa dostali tam a nemuseli sme spievať o tom, že jak je nám dobre v tomto systéme, ale my sme tam mali pesničku, ktorá hovorila o starom pánovi, ktorý... No, to je jedno. To sa neobhájam. Spievali sme na Politickej piesni a bola to pre mňa... Každá moja etapa spevácka bola dobrá skúsenosť. V niektorej ma vodili, do niektorej som išiel sám. A... Hľadal som, až som v tej 25-ke našiel. No. Do 25-ky som hľadal, každý, čo vlastne mám robiť. Každý máme nejakú tú svoju cestu, ale vieš, čo mňa... Ale tú Wolframovú ste nemuseli opustiť. No, vidíš. Tam, to bol aj Markovič s nami tam. Ale na tom voze to bolo. Náhodou Eva je doktorka dnes. V Brezne, myslím, je očná, výborná doktorka. Dávno sme sa nevideli, teda pozdravujem ju. Tá sa poteší. Ale úprimne, naozaj. A čo pacienti? Podľa mňa teraz ich bude mať veľa po tejto relácii. Absolvoval si ty niečo, čo... Ja som nevedela, že vôbec také niečo existuje. Ja neviem, či vy, pán Lasica, ale ty si absolvoval štúdium spevákov zábavného žánru. Také to čo bolo? A kde to bolo? No, ja to neviem, čo to bolo? To bolo za starého systému pod... Ministerstvom kultúry. Oni si tam vybrali presne takých tých mladých, nádejných. Ja som tam už išiel ako vysokoškolák v prvom ročníku, keď som tu bol. A oni ma poznali práve z týchto festivalov, ktoré som si obspieval. A zavolali ma tam, či by som to nechcel študovať. A tam sme mali dobrých lektorov. To bol pán Trnečka, ktorý nás učil hudobnú teóriu. Peter Breiner, výborný skladateľ, klavirista. Založil to pán Siváček, Bráňo Hronec a tak ďalej. Franta Tugendlieb, hlasový pedagóg. To bola kvalita. A oni mi poradili vždycky každý vo svojej oblasti to, čo som presne potreboval. A pokiaľ to človek má v hlave normálne, tak si zoberieš to správne z toho a začneš s tým narábať. Dodnes, nikdy som nemyslel, že to raz budem robiť, dodnes sa hlasovo rozcvičujem, keď idem niekam spievať podľa Frantových Tugendliebových rozcvičiek hlasových. Ale čiže... tak to boli páni učitelia. Naozaj. To boli páni učitelia. Ja som to začala tak podceňujúco. Trvalo to 2 roky, potom z nejakého dôvodu to prestalo byť a potom už... To nebolo vôbec. Lebo boli dobrí. To tak bývalo. Bývalo. Ale potom prišiel úspech, Palo, a prišiel úspech, ktorý z teba vlastne urobil hviezdu v rámci
celého už Československa. Milí diváci, prišiel tým a v roku... V ktorom roku si ty vlastne vydal s týmom prvý album? 87 sme ho nahrali, 88 no, Zima vyšiel. V 88. teda vyšiel prvý album skupiny Tým a z neho sa predalo, milí priatelia, 250 000 kusov. Vypukla tým Mália, sa to nezdala, ja som bola tvoja fanúšička. Áno. Vážne, no. 250 000 no? Kusov, to je úžasné. No, ale vtedy to stalo 40 korún. No dobré. To je jedno, ale... Ale dnes vraj dávajú zlatú platňu za 3 000 kusov, no. Však? Áno, ale vtedy, kto natočil platňu, ktorý sa predalo 20 000, tak to bol neúspešný interpret. Mm-hmm. Čiže toto, áno, bolo to veľké číslo, ale... Dnes sú aj úplne iné časy. Dnes je internet a všetko možné. Čiže ono dnes už ten predaj nezodpovedá vlastne tej kvalite ani popularite. Čo takže... to vysvetľuješ? 250 000, to je no, veľa. To je skoro, no. skoro 1000 zlatých platní. No. Ani si si nevšimol, že som ti povedal, že som bola fanúšička tvoja. Nie, to som, to ja, no. to sa no. ešte doteraz čudujem. No. Jaj! No. Toto je neuveriteľné. To si ty, hlavne, aby pochopil. No. To. Nerobme si ilúzie. Nerobíme si, to ti chcem povedať, že toto nie je fotografia, že by som už obrala o podpis pri šatni. Až takto som obzle nebolo. Toto bolo, myslím, z nakrúcania Snívajte s nami takého programu. Sme raz spolu jediné, čo sa na vás zmenilo, sú okuliare. Ďakujem pekne. Ja som chvíľu váhal, či Nadia Urbánková, alebo ty, ale potom... No, ale ja neviem, prečo my sme si teba sem vybrali ako hostia, fakt. Nie, ale má pravdu, lebo ja som ukazovala túto fotografiu nedávno jednému zo svojich troch synovcov a tak sa potešila. Ježiš, Pali Habera, jo, aké má dlhé vlasy. A sa pozrela na mňa a povedala, toto je kto? Vlastný synovec. No, zamávalo to s vami, Pali, tá sláva, ten veľký úspech týmu? Ako nejako ste, hej? Aj ste mali také, že nejaké charakterové tieto, že... sa vám tak pohoršilo? Ale nie na dlho. Ja som mal našťastie okolo seba. My sme predsa len stredoslováci a tá sláva, to veľmi rýchlo pochopíš, keď si na Slovensku a v Čechách, že to nie je tá ozajstná taká. Tá, no taký, ale, áno, je. Ale bolo to, že ty si sa tam so Stojanom prebíjal na javisku v ráji, že toľko tam všade na javisko skákali, hádzali aj spodnú bielizeň. Či vtedy ešte nie je to jasný. Sú povrchné veci všetko. Ale boli, každý, no. Každý, kto si myslí, že je slavný, je to vždycky tá momentálna záležitosť. A o pol roka to už môže byť všetko úplne ináč. A vlastne ty musíš od začiatku myslieť na to, aby lebo toto sa dá strašne rýchlo spadnúť dole a vlastne si môžeš naozaj o pol roka hľadať iné zamestnanie. Nebudeš hovoriť. No. A... skôr si cením to, že sa ešte teraz po 30, neviem, 5 rokoch živím tým, že občas zaspievam niekde. No. Takže... Ale vy ste vtedy mali taký rokový imidž. To si mnohí pamätajú. Šortočky boli také džínové a mal si aj takú hruď machovitú. Takú... To stále je. Hej? Ale... Keby ste vedeli, čo sa mi chcelo urobiť, ale to radšej nebudem... Ja si spomenám, my sme nosili so sebou normálne batožinu na koncert a my sme tam mali kulmy napríklad. Vy ste si sami ako chalani kulmovali vlasy? No, jasne. Hej? Ale v súkromí nie, ako to bol len taký vystupovací imidž. Jak to, že nie? Aj v súkromí... No. Ráno to staneš... ráno máme si vychmatol kulmu. Ja to už som mal svoju, čo máme? Dneska tam už nosím lieky. Mne nebudeš hovoriť. Áno, len ja som nemal kulmu. Ale to spevákom hádzali spodnú bielizeň. No, áno, áno. A to znamená, že speváčkam trenírky.
Kto vie naozaj, čo spevačka má? Dejú sa také veci, ja už neviem, či teraz, ale dialo sa to, že si dievčence tak... Ja som to väčšinou z hygienických dôvodov tak nejak neskúmal tie veci, hej, čo dopadajú. Sa ti tak veľmi nečudujem. No, milí diváci, pesničky týmu boli obrovskými hitmi vo svojej dobe, pretože sa tam spievalo, hovorilo v tých textoch o tom, čo sa nás všetkých dotýkalo, ale že či by oslovili napríklad aj dnešnú mládež, to je otázne. Môžete ho zohnať len pod rukou, nádherné ticho hôr. So zárukou. Buď nejaký muzikál, alebo nejaký klip. Neviem, ja som sa toho nemohla sústrediť, jak som sa smiala. Aj. A túto pesničku som už niekde počul v rádiu asi. Lebo som nútený počúvať rádia mojich rodičov. Že by to bol... tento, jak sa volí? Ja som sa volí meno, ale že... Počka, to je... Ten, čo má tú skupinu aj... Paľo Habera a... Reklama na ticho. Aha, Pavel Habera. Paute sme šli a ja, že bože, na to, že je to reklama na ticho, robia poriadny hluk. Preto zákon stojí rád, dlhý pomalý. Plačeníci musí stáť, ticho dostali. Konzervácha v plechu... Tuzák, podľa mňa to niečo, Tuzák. Navyše som spozoroval aj Tuzex, čo je taký, no ja viem, čo je Tuzex a vy určite. Že by krčma? Alebo bufet. Jedno z toho určite. Lebo tam predávajú tužidlo na vlasy. No lebo všetci chcú mať poriadne zatužené vlasy. Lebo je leto a fúka vietor. Tuzex je obchod, kde ste mohli zohnať zahraničné veci ako farebné televízie, alebo... Lebo tužidlo na vlasy je tak pomaly sa predáva, ako tak rýchlo schne. Nie všetkým dnes už niečo hovorí Tuzex, pojem Tuzex. Vy ste nakupovali, pán Lasica, takedy v Tuzexe? Mali ste bony? No tak áno, bony predávali takí, čo stáli pred Tuzexom, takí priekupníci, ktorí dnes, mnohí z nich sú vysoko postavení. No a viem, že Julo Satinský išiel raz, to bolo na Gorkého ulici tie obchody, a išiel raz a tí priekupníci predávali bony pred Tuzexom a bolo tam plno ľudí. A zrazu do tej Gorkého ulice zabočili dve autá verejnej bezpečnosti. Jaj, oni ich... A niekto vykríkol z tých ľudí, čo tam boli, ľudia, ich berú. A zrazu za dve sekundy nebolo nikoho. Predtým všetci zmizli od strachu. Tak inak to bola taká zvláštna politika s tými bonami. Mne zase... To boli tie peniaze, za ktoré sa tam kupovali. Áno, musíme vysvetliť. Áno, musíme vysvetliť. To sú veľa mladých ľudí. No a tak Tuzex, ja si tú vôňu pamätám s Tuzexom. Tuzex bol pre nás, Paľo, v Banskej Bystrici. Chodili ste do Tuzexu? Ja ešte mám košelu dodnes odtiaľ. A ja mám tričko s Beethovenom. Tiež to bolo také niečo. To už je vintage. To je už vintage. Kvalitný, no, tovar. No, no, náhodou, ja som si kúpil jediný magnetofón, som si našetril, už sme hrali s týmom, to vlastne, lebo vtedy ešte Tuzex bol, tak som si našetril vážne veľké peniaze, išiel som si kúpiť do Tuzexu kazetový magnetofón, lebo tam jedine sa to dalo. A ten dodnes funguje, ten magnetofón, a dodnes, keď robím nejaké pesničky, tak to je prvá záležitosť, čo stlačím a tam si to nahrám na kazetu, lebo noty ešte moc som z toho vyšiel, neovládam, tak radšej si to všetko nahrávam, aby som mal zapamätané. Mám kopec kaziet doma, kopec nápadov, ktoré potom vždycky odložím preč a nikdy sa k tomu nevrátim. Počúvaj, ale ako platne určite neboli v Tuzexe to, keď ste chceli mať nejaký vzor alebo ste niečo začuli na tých rádiách, kde sa to dalo začuť, tak ako ste si zháňali napríklad? Niekto vám doniesol akože zo zahraničia kamaráti alebo... Na to som zahraničnú muziku teda. Naši neboli tak dobre na tom finančne, aby som si to ja mohol dovoliť, lebo to stalo dosť veľké peniaze pre nás, obyčajných ľudí.
čo aj dnes stojí pre nás veľké peniaze, ale ja som vždy z Brezna zobral otcov magnetofón B3, Sonet Duo. Sonet Duo. Ja som mala B4. Taký veľký, práve som si ho dal reštaurovať v Prahe jednému chlapcovi. My ho dávajú dokopy tak, aby to bolo, ako keď to vyšlo nové. Zobral som ho do Bratislavy k bratrancovi. Mama ma poslala, že choď pozrieť bratranca na týždeň. Tak som prišiel sem autobusom, býval tam pri Kukurici. Naštartoval som magnetofón a celý týždeň od rána do večera som nahrával z E-Dry pesničky, aby som sa potom, aby to som mal čo počúvať na celý rok. Takže toto boli moje prázdniny v Bratislave. Nič som nevedel nikdy z Bratislavy. Ale E-Dry som mal dokonale zmáknuté všetky hodiny, jasne, keď niečo hrali. Rozumiem. No, milí priatelia, tým nebol kapelou len pre jednu generáciu. Spieval hity na svojom začiatku, ale aj o 20 rokov neskôr. A jeden z tých hitov teraz príde zaspievať. Ema Drobná. Bola to láska na pár dní, tá, čo sa volá, zabudni. Čas je však zlodej záludný, a tá gracia mi ju späť nemáva dlhé trvanie. Myslel som času odvanie, ja sa chcem vrátiť a on nie, taký to už býva svet. Kaké lásky sú tie najdlhšie, nikto nikdy ešte pred nimi neušiel. Kaké lásky sa viac nemenia, napíšu ti s Bohom a do nevidenia. Na čo sú lásky na večnosť? Mám tej krátkej práve dosť a znovu hľadám tu nej most, no jej tu viacej nie. Kaké lásky sú tie najdlhšie, nikto nikdy ešte pred nimi neušiel. Kaké lásky sa viac nemenia, napíšu ti s Bohom. Zrýchlika, tá, ktorej rýchlo odmýkáš, vypuchla náhle po nej panika, nestihla zovšedne. Kaké lásky sú tu nastále, Ak chcú kapely, naše kapely, aj dnes, ale najmä v minulosti, preraziť aj v zahraničí, tak musia naspievať aspoň jeden album v angličtine. Ale skupina Team si zvolila úplne iný jazyk. Tento kľúč má tvar písmena E, teda E ako Esperanto. No a ja vám ešte prezradím, že v roku 1986 uplynie už 100 rokov od vtedy, ako poľský očný lekár dr. Zamenhof vymyslel tento dnes už medzinárodný jazyk.
Dancu, dancu, niron de ma pese ne fali gula fornon el mese bona forno dum vintro tre gravos ni la nugon ne havas tra la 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 tra la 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 la. Asi tušíš, čo sa ťa opýtam, ty a Esperanto, tým a Esperanto? Tým a Esperanto. To bola jedinečná príležitosť pozrieť sa za socializmu na kapitalistické krajiny. Budeme sa o tom rozprávať. Áno. Pozrime si to tým. Čo to bola? Reklama na ticho? Celá platňa jedna vyšla v Esperante. Reklama na ticho v Esperante. To nie je sranda. Vy ste sa učili len tie texty do tých pesniček, alebo ste aj do nejakej jazykovky chodili, akože, lebo Esperanto... Ja tam... Náš manažer bol taký zvláštny človek, Stanko Marček, lebo on bol kombinácia, on bol vegetarián, dlhotrvajúci, od svojich asi 15 rokov. A učiteľ Esperanto. A zarytý esperantista. A on vymyslel presne to, že chlapci, tak nahrajme platňu v Esperante a pôjdeme sa povedať, lebo sú kongresy, tento rok sú kongresy v Brightone, v Holandsku, aha, v Kerkrade a ešte v západnom Nemecku vtedy. Tak sme to rýchlo urobili a išli sme hneď cez leto, sme dostali vycestovacie doložky, naštartovali sme náš zájazdový autobus, oplechovaný a vošli sme im do Londýna, kde si mysleli, že začala tretia svetová vojna. A išli sme po tej Piccadilly, normálne úzkej, s tým obrovským autobusom, policajti nás vyhodili hneď odtiaľ. A išli sme hrať na tie šampanské búchalo za hranicami. A kto vlastne tie texty robil v Esperante? Viete, že neviem doteraz? Nie. Vôbec neviem. Kto vie, či boli v Esperante? No, ale... A že vraj hej, ale najhoršie bolo, čo spievať. Že vraj hej. Ale čo spievať, to sa dalo naučiť. Ale konferovať v Esperante. To, ja som nevedel vôbec ten jazyk, ani som netušil, že o čom to je. Pre mňa to bola nejaká zmiešanina rumunského jazyka s rómskym jazykom, lebo to tak znie, podľa toho, jak to znelo. A najhoršie bolo, že keď sme prišli potom už po odohratí koncertu medzi tých ľudí, ktorí sa s nami chceli baviť tej ich reči divnej, tak jeden tam na mňa niečo hovoril, aj mu hovorím, že... Weißt du was? Ich spreche lieber Deutsch. Tak sa urazila už, v podstate sme tam dlho. Čiže ty, keby som sa ťa teraz opýtala, že či by si mi vedel niečo v Esperante, tak nevieš nič. Ani zaťať. Inak mohol by si mi, lebo ani aniž nevieš. Ale videl som Anglicko, Holandsko a západné Nemecko vtedy. Gratulujem. Ďakujem. No jasne, tak to bola... Pán Lasica, vy ste niekedy nahrali nejaký album, alebo... ale v nejakom ako inom jazyku, že keď to také malo byť, že nahráš a môžeš ísť, a akože v angličtine, alebo... Maďarské fragmenty tam ale boli. Maďarské fragmenty boli v našich dialógoch, ale... Aj švédske. Aj švédske. Sederestre. Ale nikdy sme v inom jazyku nerobili tie dialógy. To sa nedá. No... Esperanto vám otvorilo dvere, dajme tomu, do Európy. A potom prišla aj angličtina. Mal dobrú výslovnosť, ak to ja teda môžem posúdiť. Ako, ty si študoval angličtinu, ale kde si to pochytil? Ja som bol nemčinár vždycky. Takže vlastne anglicky len z pesničiek a tak, ktoré sme počúvali Beatles. Alebo si mal napočúvané. Napočúvané z Edra. A toto bola zvláštna situácia, lebo to súvisí s tým Esperantom. Na koncerte v Brightone, kde pred nami hrala Shirley Bessie, alebo neviem, jak sa to číta, tak sme na druhý deň tam hrali my a prišiel sa tam pozrieť na nás jeden Angličan, ktorý mal Slovenku manželku. No a ona mala na ňa dosť dobrý vplyv, lebo ho presvedčila, že s touto kapelou by sme mohli niečo tu v Anglicku podniknúť.
tak nám zaistili štúdio, producenta, vtedy to bol bubeník zo skupiny The Who, Kenny Jones, textára, to bol Gary Osborne, ktorý spolupracoval s Eltonom Johnom a s Kiki D. Urobili anglické texty do našich dvoch pesniček a ja som to tam išiel nahrávať do štúdia, kde predtým stál Boy George a Nene Cherry a tieto veľké hviezdy vtedajšie. Pracoval som s týmito ľuďmi a bolo to, oni vlastne strážili to, aby som znel dobre v angličtine, ale zároveň aby tam bol trošku akcent, aby to znelo, že som zahraničný. A to už bolo presne 89. rok, keď bola revolúcia, takže tam bol plán, že OK, tak využijeme to, že sa prechádza do iného systému, že sme zrazu slobodní a tá pesnička je presne Change, sa to volá zmena. To je skôr o tom, jak sa niektoré veci v živote menia. Po revolúcii ste boli, naozaj aj po revolúcii bol tým kapelou, ktorá mala na koncertoch neuveriteľné množstvo divákov. Množstvu divákov, tak tým, dobre, to je jasné, ale vy ste takedy zažili, pán Lasica, na nejakom svojom vystúpení taký, že naozaj davy divákov? Také, dá sa to vôbec? No, v amfiteátri. Vystúpal som niekoľkokrát v amfiteátri. Inak ja to nemám veľmi rád, lebo ja sa bojím množstva ľudí. A najviac som sa bál, keď som vystupoval tiež niekoľkokrát na festivale Pohoda. Tak tam je to... Ale to je úžasné, že tí diváci kričali od nadšenia a ja som tam stál na pódiu. Najťažšie na tom festivale Pohoda je trafiť na to miesto, kde vystupujete. No, Paľo, napriek tomu úspechu, veľkému úspechu týmu si sa rozhodol osamostatniť, odísť z kapely. Ako to znášala kapela? Bolo zle? Ono to nebolo, že odísť kapely, len my sme mali toľko pesniček a všetkého, že a toľko nás bolo autorov, že mne to bolo ľúto, ako nechať to len tak plávať, lebo som tomu veril tými, ale zároveň som chápal aj to, že aj chalani robia dobré veci. A zase Julo Kinček, ktorý vlastne s nami bol od začiatku, on aj na začiatku hovoril, že pozor, ak vy si chcete predĺžiť životnosť vlastne vašu ako hudobnú, tak ono to funguje tak, že väčšinou spevák ešte urobí solový projekt, alebo každý si potom urobí niečo také. Ale prijali ti to akože že v pohode? Prijali mi to, ale zároveň im to vadilo. Lebo ono sa vlastne všetko musí dospieť do určitého štádia a pochopiť určité veci. A ja som nikdy neodišiel z kapely, že by som koncertoval sám, alebo že by som išiel na solovú drahu. Pre mňa bol vždycky tým kapela, s ktorou som začínal a ktorej som dodnes verný. A keď mi aj dnes volajú spredateľa, že by chceli, aby som zaspial pre verejnosť niekde, tak s nimi. Tak jedine s týmom. Pre verejnosť jedine s týmom. Ako môžem si urobiť nejakú súkromnú odbočku niekam, ale to, tam musí byť naozaj málo ľudí a nesmie to byť, nesmusia tam predávať treba z lístky. Tým je moja kapela. Takže si im verný v podstate stále. Pán Lasica, vy ste nemali také nejaké niekedy zajačie úmysly, že by ste z tej dvojice... Sám bez Satinského? Ja neviem, čo mi to napadlo táto otázka, ale... No, tak, lebo keď je niekto s niekým veľmi dlho, však viem, čo ma... Pozdravujem Olivera, no, že či ste nemali niekedy také... Nemal som zajačie úmysly, my sme vôbec nerozmýšľali o tom, že by sme sa nejako rozdelili. Nemali sme ani konflikty medzi sebou, ale fakt je, že po istom čase sme dostávali také príležitosti väčšinou vo filme alebo v televízii, kde sme účinkovali aj sám jeden bez druhého. A dobre bolo, nevyčítali ste si to, nezávideli alebo čo? Nikomu to nevadilo. No, vidíš, Oliver? V tom čase, Paľo, si ty vlastne dosiahol všetko, čo asi taký spevák dosiahnuť mohol. Získal si Slávika, zahral si vo filme.
a dokonca si si aj zaspieval s ozajstnou legendou, s Karlom Gottom. Náhodou krásna pesnička. Nie, s legendou, s dvomi legendami, to som musím doplniť, ja samozrejme pamätám, aj s Petrom Dvorským. Ja si pamätám, vždycky volal. Pamätáte si to? Keď sme sa párkrát stretli na nejakých takýchto akciách, kde sme to všetci teraz spievali a vy ste hovorili, že Dvorský, Gott a Haberas. No vtedy práve fičali Carreras. Ako si sa ty ako dostal ku Karlovi Gottovi? Ako ty si ho oslovil napríklad v prípade tejto pesničky? Áno, tejto tu som ho, prvého teda Petra Dvorského, lebo sme vedeli, že v tej pesničke je čas, ktorá vyžaduje operného speváka. Tak to sme išli rovno za Petrom, ani sme neuvažovali nad ničím iným. A keď Peter povedal, že áno, tak sme oslovili Karla a my sme sa už poznali, lebo sme spolu robili predtým, takže tam tiež nebol žiadny problém. Ale dôležité bolo to, či sa im páči tá pesnička. Tak, ako to on ako prijímal? Bol ako taký kritický k tej tvojej hudbe, treba, že ti aj povedal, no tak toto takto ja nebudem. Karel ma poznal dosť, myslím, že dosť podrobne, lebo už sme vtedy sa stretávali presne na tých slávikoch a na tých odovzdávaniach takýchto cien, lebo to už bolo, my sme vtedy už s týmom vlastne boli známi. A on vedel o tvorbe, ktorú robíme, dokonca sa pripravoval tak, že ja keď som mu doniesol pesničky tam k nemu domov, do Prahy som sa vybral v tých slávnych kraťasoch, aby som dobre vyzeral. Jasné, však. To je jasné. Tak Niesol som mu svojich asi 7 pesničiek a stál som na ulici a nemohol som sa dozvoniť, lebo on počúval všetky naše platne. Dosť nahlas, aby sa na mňa pripravil, že o čom sa budeme baviť. Takže som využíval čas, kedy preskakoval. Ale väčšinou sa to nedalo, lebo bol veľmi rýchly, takže ja som vždycky akože toto. A potom sa mi už podarilo dozvoniť. Tak Karel je skvelý v tom, že to je. Všetci hovoria, že je to profesionál, ale len pár ľudí môžeme potvrdiť, že profesionál je slabé slovo u neho. Tak, ako má rád svoje publikum, aj to je slabé slovo, že nikomu neodmietne podpis, lebo to si my ostatní nevieme predstaviť. My to nikdy nerobíme. Aby sme počkali na posledného človeka, kým mu to podpíšeme, aby on bol tak skromný a zveril sa do svojich rúk neznámemu chlapcovi z Brezna a povedal, OK, rob si so mnou, čo chceš tu teraz a urobím to podľa toho, ako ty si myslíš, že je to dobré. A v tomto je. A 4 hodiny sme spievali, Když mu se ženou snída. To spieval 4 hodiny. Pokým sme neboli ani jeden spokojný, že teraz je to správne. A on nikdy nič nepovedal, že by poďme si urobiť pauzu. Pozdravujeme. Ako je to? Pozdravujeme. Súhlasíte, pán Lasica. Vy ste s ním, s Karlom Gottom. Aj ste si niekedy zaspievali, alebo zaúčinkovali? Nezaspieval som si, až taký skromný nie je. Ešte nie je koniec. Ale no tak je pravda, že sme vystúpali v jeho programe, ktorý sa nakrúcal v divadielku v Slanom a tam sme s Julom aj s ním spievali, ale to bolo skôr komické číslo. No, Vy keď ste hovorili, že v 62. ste boli na vojne. No. Viem, že Karlova kariéra začala v 62. Takže máme z toho veľa spoločného, pretože ja som sa v 62. narodil. 62 je magické číslo. Potom sme nevedeli. Tak teraz už viete. Pálovi Haberovi nestačil pozemský Gott, zamieril ešte vyššie a pre vás, ktorí neviete, Pálo Habera bol prvý slovenský Ježiš Kristus muzikálový.
To si musíš ako taký spevák uvedomiť, že prichádza prvýkrát na slovenské javisko Ježiš Kristus. Postava krásna, veľká, úžasná. Prvýkrát spieva, dalo by sa povedať, svoj škaredo povedané volebný program. Áno? A tým pádom, ale pretože spieva Ježiš, pretože spieva človek Ježiš ľuďom v hľadisku, tak podľa mňa by to malo trošičku, toto všetko, čo si dal do toho, ale trošičku by to malo byť i prostejšie. Áno, ja som láska, pravda tiež, a život som i nádej. Aké to bolo hrať Ježiša? Ono to aj z toho bednárikového hlasu bolo cítiť, že ono to aj tak tichšie hovoril, ako keď ti to vysvetľoval, že predsa, lebo slovenský národ je teda silno veriaci, že či si sa nebál, aby si neprestrelil v niečom, aby si sa nedotkol. To nie je celkom sranda, takúto postavu. Po takých režijných pripomienkach sa to určite hralo. To boli ešte aj iné, ale tie nie sú publikovateľné. A to ešte vám poviem jednu, lebo so mnou tam alternoval vtedy Maťo Ďurinda. No Maťo je taký zarytý rocker. A tak skúšame a ten vednárik sedel vždycky tak okolo 10. rady, sám, pred sebou, nesmel mať nikdy nikoho, jedine za sebou. A túto pesničku, Maťo, keď skúšal, ja som tam sedel vzadu a iba počujem: stop, stop, stop! Ďurinda, Ježiš si nikdy nedupal nohou! Ale ja som mal to šťastie, že som Bednárika zažil v dvoch muzikáloch. Ešte potom sme spolu robili Jozefa Zázračný plášť. On bol skvelý, bol geniálny. Dodnes mám od neho odložené. On nám vždycky pred premiérou poslednou, teda prvou, napísal taký svoj posledný hárok papierový, kde mal všetky veci, aby sme na ne nezabudli. Dodnes ich mám odložené. Je to strašne milé čítanie, lebo tak, ako on hovoril, tak to kladol aj na ten papier. So všetkými nadávkami a so všetkým. Nikdy sa nepozeral na premiéry, sedel už potom v šatni s tým svojím šálom a s červeným vínom a nechcel sa ani ukazovať ľuďom. Veľmi bolo ťažké vždycky dostať na to javisko. Bol veľmi skromný a bol to fantastický človek, ako veľmi rád na to spomínam. A ja som strašne rád, že som Ľubo Roman to celé vymyslel, že som išiel do toho muzikálu. A vlastne to bolo, Češi sa na nás chodili pozerať a potom začali robiť tie svoje muzikály, ktoré tam dneska sa tým živí veľa ľudí vlastne z branže. Takže som rád, že som pri tom mohol byť. Keď som mal 33, tak som hral práve Ježiša. A aj my sme radi, že si ho hral. Áno, ďakujem. V 62. narodím 33. Prebrali sme palatu už skoro zo všetkých strán, ale ešte nie, celkom zo všetkých strán. Ešte sme nenarazili a o chvíľočku narazíme na jeho kariéru porodcu v speváckej súťaži Superstar. She offers me protection. Myslím si, že takýto tanec sme to ešte nemali. Ideš. Chce niekto povedať niečo pamätihodné? Jednohlasne. Jedno z najlepších zatiaľ vôbec v tomto ročníku. No. Ďakujem veľmi pekne. Peter, je neuveriteľné, s akou precíznosťou dokážeš klásť tóny, ako precízne dokážeš ladiť, robiť výraz zároveň a všetko vyzerá, ako keby to, čo si práve zaspieval, bolo strašne ľahké. Toto vybral pán režisér takú milú ukážku toho, ako si ty hodnotil, lebo teda pamätáme sa, bol si ty Kat, ťa volali, to vieš určite. Ale to asi nebolo aj celkom ľahké, lebo však niektoré tie výkony, ešte najmä v tých prvých kolách, keď ste vyberali, boli naozaj veľmi bizarné a tam si asi aj musel tak dosť aj nepríjemne. Sa ťa báli, tak ti poviem rovno. Ale oni sa nebáli toho, že čo im poviem, oni, teda ako im to poviem, ale oni sa báli toho, že sa dozvedia tú pravdu. A ja som tam bol to, aby som povedal ľuďom pravdu, aj keď je to moja pravda vlastná, ale preto som tam bol zavolaný, aby som tlmočil svoju pravdu, keďže mám uši a som spevák a živím sa tým. Myslím, že počujem dosť dobre. A doteraz
nejak výrazne som sa nemýlil, že by som niekomu nejak zvlášť uškodil. A práve naopak, tí, ktorí sa mi páčili, no? Tak tých som bol ochotný chváliť ešte viac, jak normálne. Takže, to je pravda. To je pravda. Ale báli sa ťa aj tak. No, majú rešpekt. Tak povedzme, že majú rešpekt. Majú rešpekt. Ja mám tiež toto pred pánom Lasicom obrovský. A ja som to chcela povedať. Ja sa ho tiež trošku bojím. Ale raz som... No lebo... Koľkokrát ja... Ja nie som porota. Ja viem, ale ja koľkokrát sa tak snažím. Asi už aj myslím, že som niečo vtipné povedala a potom povie ona, zase som tam, kde som bola. My sa bojíme, že nám niekedy poviete tú pravdu. Toho sa bojíme najviac, že? V každom prípade, Paľo, si ako porotca v Superstar ovplyvnil osudy mnohých mladých ľudí, o ktorých vieš, ale aj o ktorých nevie. Dobrý deň, pán Habera. Týmto vás tak vnútorne pozdravujem. Viete, aby ste chápali, vy ste moja posledná nádej, šanca a príležitosť. Ja už, keď som bol dieťa, vyrastal som s malým plyšovým macikom. A ten ku mne sa tak prilnul, že až sa stal mojou súčasťou. Ale do toho vošlo niečo, čo zaskočí nepripraveného. Superstar, hej? A to je, viete, tam sa hádžu tie plíšaky. Sestra ho zdrapila, ona vtedy milovala nejakého Ďuricu alebo koho a dávaj, švácala to po ňom. Ja som to aj videl v tom zázname a odvtedy, to je 10 rokov, ja som svojho macika, svoju Gretu, ja som ho nevidel. Pán Hapel, chápte ma, ja ho potrebujem, toho maca. Ja som patral, vy teraz nežijete ani na Slovensku, ale dnes ste tu a preto na vás hovorím, našiel som si tento kanál. Pán Habera, ja ho potrebujem späť. Ja som pozeral všetky záznamy. Ja som ho patral, ale nevyšlo to. Potom som sa dozvedel, že tieto plíšaky oni putovali do tých detských domovov. Urobil som si zostavu. Moji kamaráti sa tam vybrali. Podávali mi hlásenia. Ja som bol na telefóne, ale bezvýsledne. Potom som si hovoril, niečo tam je v neporiadku. Niečo tam kulha. Si vrajem, bodaj by mi tým zostavoval Habera. A tu ste mi napadli. Vravím si, ste tu, idem na vás, pán Habera. Apelujem na vaše vnútro a dobro. Pozrite sa niekam do svojho citlivého vnútra, či tam niekde neobjavíte Gretu. Alebo u seba v pivnici, viete. Ja som bol aj za vašou manželkou, len ma odtiahli policajti. Jednoducho, Greta, keď sa mi vráti, ja budem kompletný, splynie s mojou dušou a ja môžem ísť do budúcna. Pán Habera, máte ma v rukách. Apelujem na vás. Šoko ťa pozdravuje, krásny pozdrav to bol, naozaj ďakujeme pekne. No, Paľo, ty si nás určite zachránil pred mnohými takými speváckými pohromami, no, nechcem sa nejako horšie vyjadrovať, ale pomohol si objaviť aj naozaj veľké talenty a jedným z nich je celkom určite Peter Cmorík. Ty si sa ho bál tiež? Lebo my sme sa tu tak rozprávali pred chvíľou, že sa ho báli speváci. Ty si sa ho bál? Keď si tak spomínam, však už je to dávno, tak on bol ten, ktorý prišiel, lebo on videl aj tie generálky, aj tie zvukové skúšky, prišiel za nami a keď niečo nebolo alebo vedel poradiť, tak prišiel a povedal, počúvaj, toto urob takto, toto skús takto, pomôže ti to, bude to lepšie. Takže ja ku mne takto, ku ostatným neviem. Takže môžeme sa už aj k nemu obrátiť. Pekne si o ňom hovoril. Aj si spieval nejakú jeho pesničku v Superstar? Nie, nikto nespieval od neho žiadnu pesničku. Nebol by to dobrý strategický ťah asi. No, ale dnes zaspievaš jeho pesničku. No dnes už môžem, nie? Môžem. Ty môžeš, čo chceš. Tak sa tešíme. Peter Cmorík. Je to vo hviezdách, je to vo hviezdách, proste nám všetko máš jasnú odpoveď.
sebou ťahám najmenej 100 rokov. Držíš si ma stále od tela. Vďaka tvojim vnadám som už celkom svokol. 100 rokov sa smiem len pozerať. Studená si ako zima na Aliaške. Opýtať sa, kedy ťa smie zohriať, je tak ťažké. Je to vo hviezdách, je to vo hviezdách. Proste na všetko máš jasnú odpoveď. Delí nás len vesmír. Obzerám si ťa len diaľkovo. No a to je nuda. Zavíma či udaj. Len už nebuď skúpa na slovo. Studená si ako zima na Aliaške. Opýtať sa, kedy ťa smie zohriať, je tak ťažké. Plagát Pala Haberu by ste podľa mňa aj teraz našli v nejednej dievčenskej izbici, pribitý, prilepený na stene, lebo však čo si budeme hovoriť? No, však ho vidíte, nie? Ženy mu skrátka ležia pri nohách a vždy ležali. Skrytá v piatich písmenách, tak buď nám navždy súdená. Z roku 1996. Vieš, že tam bola Jana Kiršner a ju si mal pri nohách, ale ešte vtedy si netušil, že kam sa to s ňou celé vyvinie, že to bude taká skvelá speváčka. Vedel si, že tam je? Vedel som, že tam je. Dokonca my sme tam boli spolu s pánom Vlasom. A vy ste to moderovali? Nie, ja som bol v predseda poroty. Aha. Áno. Mojou zásluhou Kiršnerová bola tretia. Vy ste aj taký rozhovor nejaký ste robili vtedy s ňou, áno, že? Áno, bola veľmi vtipná, ale už neviem, čo hovorí. No, ale veci sa majú tak, milí priatelia, že existuje aj žena, krásna žena, ktorej naopak leží pri nohách Palo Habera. Daniela Peštová. Dobrý večer. Teší ma. Dobrý večer. Daniela, prosím vás, môžete na chvíľočku sa? Áno, áno. Tak sa postavme vedľa seba. Tohto som sa bála. To je celé. Posaďte sa, nech sa páči.
krásna, naozaj krásna žena. Vám to aj ženy hovoria, že? To sa proste nedá. Ja si myslím, že by si to měli ženy sami sobě říkat i těm i ženy druhým, že jsou hezké, že jsou krásné. Takže to je to pravda. Něco, co vždycky potěší a od ženy to potěší dvojnásob. Áno, ale Daniela, nemusíte, viete čo, ja som si všimla, vy keď ste prichádzali, vy ste si všimli pána Lasica toho pala? Nevšimla, on bol ja tak som sadila len na on bol tak, ako sa, aha, chápem. Ale ja som sa na chvíľočku na teba pozrela, to by som tak chcela, že ja odniekiaľ niekam ísť a že by sa môj muž na mňa tak pozrel ako ty. Ja som sa pozrel na pána Lasicu, či to má tiež tak ako ja. Nebudeme tu prepierať ani nebudeme sa rozprávať nejaké také bulvárne záležitosti. Máte toho asi dosť aj tam, aj v Prahe. Ale ja by som si predsa len overila trošičku, hej, ako vy dvaja spolu vychádzate, ako sa poznáte. Dám vám teraz nejakých 5 otázočiek, 6 rovnakých, dobre. Kde ste boli na prvom rande? A je zle. No. Už my nevíme, kde sme ho měli, to první rande úplne tak. No? Tak skúsme si typnúť. Jo. Nie, ale neodkúkávajte, no napíšte asi, že kde, ako to cítite, že kde to dačo preskočilo, čo potom sa rozvinulo ďalej. My sa ani neschodneme na datum, Daniela, vy vyzeráte, ako keby ani nepreskočilo, však... To ono to, to skáče pořád, ale... Neviem. No. Máte to? Nie, ešte nemám. Daniela. Ty nekúkaj. Ja už mám napísané, takže mne to jedno, čo tam napíše. Tak 3-4 teraz. Čo tam máš? New York. No, je to wow. Dobre. Dobre. Tamto. Ale ste radi, že ste sa stratili, čo? Aspoň jednu. Čo mala vtedy Daniela na sebe? To neviem ja. Fuh. Nič. Ideme ďalej. Ktorá je Danielina najobľúbenejšia pesnička od Pála? Odo mňa. No, od teba, tvoja. No. A či ty vieš, ktorá je jej, tvoja, najobľúbenejšia pesnička? Pochopil si už teraz? Poďme aj pomalšie. Toto sa 100% zhodneme. No tak teraz. To sa neschodneme. Neschodneme? To víš, si... proč sa neschodneme? Protože... Ja som ti tady nechala to. No. To je váš les, ja hej? To je váš les. Môj, no, to je môj. Kdyby to bylo Emmy, tak se budu zlobit. Protože tohle vždycky říkám, ale já jsem mi napadlo, že se možná tohle te bude ptát, tak jsem si to vygooglovala, napadla mě tahle písnička ještě. Aha. No, no, ale je jinak je to Tulák. Ne, toto je pesnička, kterou jsem urobil Daniele a nikdo ji nikdy nepočul, len ona. To je pravda. Aha. No. Pekná je ta písnička. Krásná. No tak nám ju by si mohol niekedy aj verejnosti, nie? Čak to určite nejde. Nejde. Dobre. Aké slovenské jedlo vie Daniela uvariť? Dobre. Slovenské jedlo. No tak toto musíte zrýchliť. Ale to nie je slovenské. No to musí je slovenské. Tak ako som myslela, že ona má českú kuchyňu rada, ty máš českú kuchyňu rád, možno máte aj takú inú, ale že či vári aj pre teba špeciálne... Ona miluje halušky napríklad, ale ich nerobí. A čo to komentuješ? Napíš nejaké slovenské jedlo. To nebude... Ale slovenský... Napíšte halušky, nie. Ani buchty na pare. Slovenský názov, no, ono dobre, je to také... Dobre, 3-4. OK. Mrveničková polievka. Praženica, to je... Ale nevadí, sú to míchaná vajíčka, ale slovenský. Nie, no tak... Daniela, ale to je milé, mrvenička. To som šokovaná, že viete aj ten názor, mrvenička. A to je aj ale fajná... praženicu viem aj ja. Tak príšte to budem dělat spolu, ten kvíz. No. Tak, možná posledná otázka. Aký je Paľov mesačný čistý... Nie, to nie. To nie, to som vás len tak trošku... Dosť, stačilo. Áno. Stačilo. Vy tak úžasne pôsobíte, už keď... Ja nikdy nezabudnem na ten tvoj výraz, keď prišla. A to je dôkaz toho, že to tam funguje. Takže gratulujem vám. Ďakujem.
Ďakujem, ďakujem, Daniela, že ste prišli aj pre ten krátky okamih, ale mne to určite stálo za to, ja verím, že aj našim divákom. A keď si to Palo pozrie doma, tak som presvedčená, že aj jemu, lebo tá jeho tvár hovorila za všetko. Ďakujem Palovi Haberovi. Ďakujem milým prítomným, milým vzácnym televíznym divákom a samozrejme ďakujem pánovi Lasicovi. Radosť. Viete, to je ako keď naozaj dobrý lovec skolí korisť. On má aj ten luk, aj ten... Ha! Bum! A mám prvého. Hej? Tuto máte taký triangelík nachystaný, že keby ste sa strafili do... Ja neviem, aký... Do toho triangelu. Tak to už se toho nebojím. No, tak... Vím, že tady nebudu nejhorší. No. Hledám dům, holubí, kdo pak z vás cestu ví, mýva stát. Viem, že sa mi ozvete. Ja vôbec neviem, o čem mluvíte. To skôr s Bohom teda. Ja som hladný a ty si tu váľaš šunky. V Coop jednote teraz Hipster šunka originál 100 gramov len za 55 centov. Nemáš ty náhodou problém s kofeínom? Problémy mám bez kofeínu. A popracká káva extra špeciál 500 gramov len za 4,99 €. Coop jednota, najlepšie domáce potraviny. Najväčšia európska mládežnícka súťaž spieje do finále vo svojej kráľovskej kategórii. Od 14. do 16. apríla privíta Angels Arena najlepšie juniorky do 18 rokov. Young Angels podporili SOR Slovakia, ekologické autobusy pre vaše cestovanie, Dianatal uľahčí váš pôrod, Labo.sk, vaše laboratórne vybavenie, Lynx informačné systémy a TSV Group, partner vašej kancelárie. A je tu nečakané striedanie. Poriadnu porciu hokejových zážitkov vám prináša Kaufland, sponzor programu. Vítame divákov jednotky. Prišli sme do tretej tretiny zápasu medzi Slovenskom a Fínskom, do momentov, kedy nás Fíni skutočne zvierajú. Chlapci majú toho plné zuby, ešte takto nepríjemne tečovaný puk. Až teraz môžeme ísť dopredu. Regenda. Jeden gól už dal, môže pridať druhý. Výborne si to teraz stiahol na backhand, v zápäti na forehand a ohrozil Lukonena. Hrá sa výborný, vyrovnaný hokej, verme, že s úspešným koncom pre nás. Naši striedajú. Skvele teraz zapracoval hokejkou Miloš Roman. Opäť Roman. Pavol Regenda urobil perfektnú robotu. Natlačil sa po krídle, chcel to zakončiť, len škoda, že to neprešlo brankárovi hostí medzi betónami. Ale o to sa musíme stále pokúšať. Každú jednu príležitosť využiť smerom do brány a zakončiť. Bohužiaľ, teraz Hehorčáka pripravili Fíni o puk. V zápätí ho však máme opäť v našej moci. Krivoši, zasekol si puk, vystrelí. Našťastie takto radšie, ako urobiť chybu na modrej, pretože za ním nebol nikto v bielom drese. Možno teraz Krivošik! Nad v zápäti ďalšia zblokovaná strela. Pozor na Heiskanen na gól! Tak, dá sa povedať, nedáš, dostaneš. Škoda. Fíni to urobili fantasticky, hokejovo nastrelený puk na vrchol brankoviska a Talvíti je jemným tečom dopravil puk do našej siete. Prehrávame 4-5. K dispozícii však máme necelých 8 minút na to, aby sme stav stretnutia vyrovnali.
Bola to milimetrová prihrávka na fínskeho kapitána Talvitého. Takisto strelec dnes dvoch gólov, takisto ako hráč číslom 10 Vesalainen. Ten teraz sa dostával pokyny od trénera. A bude to zakázané uvoľnenie. Adam Žiak nemusel tak rýchlo korčulovať za našu bránu. Hra sa presťahuje opäť pred Lukonena. V tretej tretine sme mali k dispozícii presilovú hru. Nehrali sme ju však veľmi dobre. Fíni výborne bránili. Nevypracovali sme si žiadny výraznejší tlak. Stav stretnutia 4-5. Čo teraz? Žiakova strela sa nedostala až pred Lukonena. Opäť Adam Žiak, ktorého veľkým vzorom je Ľubomír Višňovský. Tak na to si musíme dávať pozor. Tie puky od mantinelov smerom pred brány, oni tečujú. Musíme dostupovať tým hráčom a pokrývať si tesnejšie tých hráčov a nedovoliť im, aby mali hokejky na lade, aby nemohli tie puky tečovať. Škoda, mali sme dve šance, dve gólové šance. Nedali sme super, zaútočil na druhú stranu a strelil nám piatý gól. Na to sme upozorňali, musíme si dávať pozor rozaj na tie protiútoky Finov, ktoré sú veľmi nebezpečné. Ja som pripomínal ten fakt, akým kvalitným tímom Fínsko je, alebo krajinou, ktorá dokáže produkovať tak skvelých hokejistov už v mladom veku. Fíni uspeli na majstrovstvách sveta hráčov do 18 rokov trikrát. Majú na konte 3 zlaté medaily, 2-krát striebro a 4-krát bronz. Celkovo 9 medailí z tohto šampionátu, alebo zo šampionátu takéhoto typu. A je to vôbec tretia najlepšia bilancia pomedzi všetkých krajín. Lepší sú už iba Rusi alebo Američania, ktorí sú jednoznačne najlepší. Tí nazbírali 14 medailí a ťahajú fantastickú šnúru. Od roku 2002 Američania za každým získali medailu z podobného podujatia. Tak Fínsko, to je príklad s prácou s mládežou. Tam je veľa hokejistov, majú tam veľmi dobré podmienky na tréningový proces. Ako na ľade, tak mimo ľadu. Takže to pramenia aj z toho. Majú dobrý program, majú dostatok hráčov. Veľa klzisk, veľa jazier, kde môžu títo mladí hráči sa zdokonalovať vo všetkých činnostiach. Takže je to určite aj podmienkami. Preto Fíni majú aj v mládežnických kolektívoch veľmi dobré výsledky. Hrčák to stihol ešte v útočnej tretine. Čiarový rozhodca ukazuje, že sa môže hrať. Ivan, napádajú ho dvaja Fíni. Nestratil puk. Možno teraz Krivoši. Pozerá sa na ľavo, či tam má niektorého zo spoluhráčov. Nepríjemná strela na vyrážačku Lukonena a opäť. A to sú také náhodné puky. Bol to nastreľovaný puk, ale my sme tam nemali žiadného hráča pred bránou Fínska. Týmto som chcel už tak naznačiť, že proste musíme sa tlačiť do brány, musíme mať tam hráčov, tak ako v druhej tretine. Chodili sme pred brankára, tie puky boli nastreľované na bránu a preto sme dali aj 4 góly v druhej tretine. Čiže mali by sme sa k tomu vrátiť, mali by sme sa tlačiť smerom do brány, zo všetkého streľať a hlavne ísť tam na dorážku, na teč, na clonenie, aby sme sa pokúsili vyrovnať. Zované postavenie mimo hry, opäť má puk Kupec. Kover šikovne vytečoval na Fafráka. A tu je len dvojica Fínov. Päť a pol minúty do konca zápasu, respektíve do konca riadnej hracej doby. Tiež by sme stihli vyrovnať za tento zostávajúci čas. Pokúsi sa naplniť moje slova Dužek. Nastreľuje puk do útočnej tretiny. Korčuluje po neho Stacho. Teraz sme videli, Fíni už vôbec ani toho jedného hráča nevysúvajú do nášho obranného pásma.
pečica hráčov nás čakala v strednom pásme, čiže tú bariéru nejakým spôsobom budeme musieť prekonať buď nastrelením, alebo výmenou miest, že si nakočujú dlhou prihrávkou, že hráči sa vymenia pred modrou čiarou, nastreliť aj za tým a niečo vytvoriť potom v útočnom pásme, pretože oni, Fíni, už pri tomto, pri 5 minút do konca zápasu, že určite budú brániť stredné pásmo a nebudú bezhlavo útočiť a napadať našich bekov. Áno, nehráme len proti Fínom, hráme aj proti času. Teraz sme videli, tá dlhá kolmá prihrávka, to musíme robiť častejšie, snažiť sa nakorčulovať, nastrojiť, ísť za tým, dôrazný forček, vytvoriť si tlak pred bránou. A hlavne pri dato na bekov, veci musia strieľať na bránu a naši útočníci tam musia chodiť pre toho brankára. Rúžička prehral v hádzovanie. Našťastie je tam Adam Liška, ktorý si pomohol rukou. Teraz nemôže hrať, pretože by to bola prihrávka rukou. Martin pospíšil iba do rohu. Rúžička v súboji. Nedovolil aspoň Fínov odpáliť puk. Stále sa ho môžeme zmocniť. Výborne Rúžička, ktorý cestoval najdlhšie spomedzi všetkých našich hráčov na šampionát. Rúžička na dvakrát, ani trikrát snaď neprekonal Lukonena. Hovorím, že cestoval na šampióna najdlhšie, pretože Adam Rúžička pôsobí v Zámori, v jednej z nižších zámorských líg. Po tom, čo odohral fantastické sezóny v českých Pardubiciach, túto sezónu skúsil šťastie v Zámori. Teraz sme videli situáciu v útočnom pásme, kedy naši traja hráči si vytvárali tlak pred bránou a všetci piatí fínski hráči sa nám stiahli pred bránou. Čiže teraz by bolo dobre, ten puk dať na bekov, tú hru, beci okamžitá strela a naši útočníci tam musia ostať, ako stále hovoríme, pred tou bránou. Vyhrať hádzovanie. Výborne, teraz sa nám to podarilo. Kúpec môže strieľať, nikto neclonil pred brankárom. Napriek tomu nepríjemná strela. Krivošík strátil puk. A Kúpec opäť veľmi agresívne nedal priestor a nebude sa vylúčovať. Krivošík tam bol v nepríjemnom strete s jedným Fínom. Nevšimol som si, s ktorým. Krivošik môže strieľať. Ešte hľadal prihrávkou niektorého z lepšie postavených spoluhráčov. Opäť Krivošik. Ešte strela. Roman si to stiahoval. Možno zbytočne trochu na backhand. Ešte je tu príležitosť. Gól! Adam Žiak! A gól neplatí? Myslím si, že gól neplatí. Rozhodca rozpažil ruky, že ukazoval hráč brankovisku. Bohužiaľ. Áno, hlavný rozhodca jednoznačne vykázal hru. Okamžite po strelení gólu rozpažuje ruky, že gól neplatí, že jeden z našich hráčov stál v priestore pred bránu, v bránkovisku. Určite sa na to celé pozrieme ešte raz. Alexander Geron z Kanady to bol, ktorý rozhodne odmietol tento gól. Ja si myslím, ja som tam nevidel hráča v brankovisku, aby tam... A je to gól! A nie, ospravedlňujem sa všetkým divákom. Rozhodca ukazoval na miesto hádzovania. A to bude v strednej tretine, gól neplatí. Tak ja som tam nevidel hráča v brankovisku, pokiaľ som videl. Alexander Geron pomýlil nielen mňa, ale aj asi každého fanúšika Slovenska na Popradskom štadióne. 3 minúty, 30 sekúnd do konca riadnej hracej doby. Stále prehrávame s Fínskom 3-4. Napriek tomu, že sme sa už radovali prehrávame s Fínskom 4-5 samozrejme, napriek tomu, že sme sa radovali z vyrovnávajúceho zásahu Adama Žiaka. Gól neplatil, musíme bojovať ďalej. Ja si myslím ale stále, že nás rozhodca poškodil v tomto prípade, lebo mne sa zdalo, že tam hráč stal pred brankoviskom a nie v brankovisku. Juraj Sklenár splnil úlohu, ktorú mal, presne toto od neho potrebujeme. Istotu v bráne napriek tým hektickým momentom na opačnej strane kluziska, aby Juraj Sklenár zostal pokojný a držal náš tým nad vodou. Takto situáciu. No, z našich hráčov dlho nikto nebol v brankovisku. Napriek tomu gól neplatil. Toto gesto má
oplietlo. On skutočne ukazoval na bod hádzovania. Ale na útočnej modrej čiare. Áno. O niekoľko metrov ďalej. Tiež by to bolo v tom stredovom modrom kruhu. Tri minúty do konca stretnutia. Prehrávame 4-5. Ivan vybojoval puk pre Pehervariho. Ten puk nestratil. Môžeme ísť dopredu. Traja proti trom. Štyria proti trom. Rožička to skúša individuálne. Napriek tomu, že si pýtal, Martin pospíšil prihrávku od svojho spoluhráča. Nedostal ju a tak Rožička musí bojovať opäť v rohu ihriska. Popradské tribúny so správnou reakciou. Presne toto chlapci potrebujú. Fehervári, Martin pospíšil. Pospíšil iba takto, nastrelil puk za Lukonena. Ten pôsobí trošku neistým dojmom v závere. Mohol by pôsobiť ešte o jeden gol neistejšie, vôbec nič by sme proti tomu nemali. Treba strieľať na bránu, zo všetkého to tlačí Roman. Do brány. Toto bol zákrok Lukonena, mám pocit. Výborne Kupec. Dobre to urobil aj Hrehorčák, ktorý poslal puk do útočnej tretiny. Kupec ešte zachytil puk pred útočnou modrou čiarou. Hrehorčák sa musí vrátiť naspäť za Lukonen. Ideme striedať, prichádzajú čerství hráči. Odhodlaný zvrátiť vývoj stretnutia. Minúta a pol do konca tretej tretiny. Schválne zvýrazňujem do konca tretej tretiny. Všetci veríme, že sa bude hrať o niečo dlhšie. Tak dôležité je, aby sme hrali v útočnom pásme. Aby sme aj tú hru eventuálne prerušili. A Juraj Sklenár už bol medzi kruhmi. Musel sa do brany naspäť vrátiť. Fehervári pri puku. Myslím si, že určite sa pokúsime o hru v powerplay 6-5. Výborne Fehervári, fantastický prehľad, vypadol Lukonenový puk. Snáď teraz tá príležitosť bude, že minúta do konca zápasu. Hlavný arbiter si priznal chybu, mohol si ju priznať o niečo skôr. Každopádne minúta do konca tretej tretiny a Norbert Javorčík si berie oddychový čas. Verme, že nakresli úspešnú akciu, respektíve nakresli to, čo jeho chlapci úspešne zrealizujú. Veľmi dôležité bude ostať v útočnom pásme, udržať sa na puku. Či už to majú nacvičené, že hadzovanie smerom dozadu, alebo môže sa stať, že hadzovanie môže byť smerom do rohu a vyštartujú tam dvaja hráči, ale podstatne bude to, aby sme získali puk v útočnom pásme a vytvorili si nejaké šance. Dvaja hráči na úrovni bránkoviska, pred bránou, cez bekov, streľba, dorážka. Využiť situáciu. Som zvedavý, či sa Juraj Sklenár vráti do bránky. Vyzerá to tak, že nie. Odchádza na hráčskú lavicu. Na ľade budeme mať šiestich korčuliarov. Všetkých v útočnej tretine. O to viac, o to dôležitejšie je nasledujúce boli. Nesmierne dôležité vhadzovanie, na ktoré sa postaví Adam Rúžička. Náš útočník, ktorý pôsobí v zámori. Jeden z osmice legionárov. Nechyba tam ani Hrehorčák, strelec dvoch gólov. Začala sa posledná minúta stretnutia. Fehervári ho zblokovaný pokus. Výborne, Ivan ešte zachránil puk a tam nebol nikto. Pozor na stratu puku v obranom pásme. Veľmi spoľahlivo, Martin Fehervári môže všetko začať spoza našej brány. 35 sekúnd do konca tretej tretiny. Veselainen na útočnej modre míňa bránu. Stále 28 sekúnd. Ale naši sú pri vlastnej bráne. Toto bola veľmi riskantná prihrávka. Možno teraz. Hrehorčák s
si poradil s tým nepríjemne letiacim pukom. Napriek tomu sme opäť v strednej tretine. V strednom pásme. Puk majú Fíni. 7 sekúnd do konca. A je to záver stretnutia. Záverečná sirena alebo klaxon ukončila prvý zápas slovenských reprezentantov na šampionáte hráčov do 18 rokov. Prehrali sme s Fínskom 4-5. Napriek tomu sme podali mimoriadne vyrovnaný výkon v porovnaní s Fínmi. O ten jeden gól sme na nášho súpera nestačili. Tak, ja si myslím, že sme